Trnavčan telom i dušou. Jeho hlas vás možno zobúdza každé ráno v rádiu a možno ho poznáte aj z trnavského magazínu Mestskej televízie Trnava. Lukáš Pinček. Prečo má Trnavu rád, dozviete sa v nasledujúcich minútach. Sledujete reláciu Mám Trnavu rád. Vítajte. Lukáš, vítaj na domácej pôde. Ďakujem, ahoj, zdravím aj divákov Mestskej televízie Trnava. My sme v úvode povedali, že si Trnavčan dušou aj telom, si rodený Trnavčan. Aj prízvukom. Áno, a k tomu sa určite ešte dostaneme. Si rodený Trnavčan, nie tak starý, aby si nepamätal na svoje detské roky, aké boli. Prežil som detské roky na Družbe, kde som býval 29 rokov v tých vysokých 12-poschodových panelákoch. A často na to aj spomíname aj s mojimi rovesníkmi, že teraz tie deti nerobia to, čo sme robievali my, lebo naše také aktivity spočívali v tom, nie že hrať sa na tablete a na mobile, ale tak my sme chytali žubrienky, chytali sme jašterice, chodili sme sa hrať na schovávačku, vždy sme si vytipovali takú jednu lampu, čo najbližšie k môjmu paneláku, aby som sa mohol schovať aj domov. Aj to sa mi raz stalo, potom som cez balkón sledoval, ako ma hľadajú a potom sa aj na to vykašľali a nechali ma tak. Alebo chodili sme na stoch často skákať a to presne v tých miestach, kde teraz sú supermarkety, hypermarkety. Takže toto v súčasnosti ja tak ako si nevidím, čo sa týka tých dnešných detí, takže spomienky na to detstvo sú bohaté a takto my sme sa hrávali a samozrejme musím spomenúť ešte kúpalisko na Lokotke alebo na Družbe, ktoré vzniklo, myslím, v 94. a odvtedy každý rok tam chodím, ešte ako dieťa s otcom, a potom už len s kamarátmi a teraz občas aj sám tam vybehnem, čiže to mi pripomína detstvo, napríklad aj to kúpalisko. Zmenilo sa niečo na charaktere mesta, na jeho výzore, odkedy si bol malý, keď sa na to teraz spätne pozeráš? Ale určite, hlavne neboli tie hypermarkety, supermarkety, stačili jedny potraviny tam blízko pri nás, tie boli takisto v nedeľu zatvorené, aj tak. A čo sa týka, neboli žiadne kruhové objazdy, toto ja si tak pamätám, že v tomto vidím taký rozdiel, najmä teda v tých veľkých obchodoch, že toto tu nebolo, ale nejaké výrazné zmeny si nepamätám. Kam si chodieval do školy, na základnú školu? Na základnú školu na Spartakovskú a to boli celkom také príjemné roky, ale aj tak lepšie spomienky mám možno na strednú školu, ale spomínam si aj na spolužiakov, spomínam si na učiteľov a občas sa aj tak stretneme, takže tie spomienky tam sú a často... A rád si pozerám aj fotky zo strednej školy, aj zo základnej, aby som si tak pripomenul, aký som bol. A človek sa tak aj trošku zasmeje na sebe. Bol si dobrý žiak? Paradoxne na základnej škole na prvom stupni horší ako na druhom stupni. A potom už na tej strednej to bolo oveľa lepšie. Tam som dokonca bol aj vyznamenaný. Takže na tej základnej horší ako na strednej, by som povedal. Napriek tomu ostali nejakí kamaráti z tej základnej školy, ostali v pamäti nejakí učitelia, ktorých si mal rád, alebo ktorí mali radi teba? Či mali radi mňa, to neviem, ale ja si spomínam na našu triednu profesorku. Volá sa Radka Šarvajcová, ona teraz učí na zdravotnej škole a ona keď prišla k nám ako 26-ročná k šiestakom, tak všetci boli takí vo vytržení, lebo vysoká blondína, štíhla, dlhé vlasy, takže ona v podstate vyzerá stále rovnako aj napriek tomu, že už má trošku viac rokov. Tak sme nedávno mali aj takú stretávku, tak sme povedali, že teda vyzerá stále rovnako, akurát má kratšie vlasy. Takže na ňu si spomínam a je tam aj mnoho iných učiteľov. Napríklad na fyzike nás učila pani učiteľka Kochanová, z ktorej som mal trošku taký stres, lebo jedného dňa na písomke ma pristihla, ako opisujem zo zošita a odtedy som mal ako trošku taký stres z fyziky, že mi vždy hrozila akoby solová trojka. Ale vždy sme to nejako akože vybavili a vytiahli na tú dvojku. Predsa len tá fyzika, no to je taký predmet, čo veľmi nie je príjemný mnohým. A asi si bol viac zameraný na tie humanitné vedy, alebo možno na to hovorené slovo, aby sme sa k tomu dostali. Ako si sa vôbec dostal k svojej práci, alebo kde to začalo? Chodieval si ako dieťa recitovať, mal si vzťah v podstate k hovorenému slovu? Práve, že ja ako dieťa som bol veľmi taký hamblivý, by som povedal. Mama musela so mnou chodiť kaderníčka, aby povedala, ako ma má ostrihať, alebo k lekárke, že čo mi je. Takže v tomto som bol taký nesamostatný, ale potom, ako si sa to prelomilo, ani neviem kedy, a taká moja prvá skúsenosť, povedzme, s mikrofónom alebo moderátorská bola už dnes v neexistujúcom rádiu. Môžeme aj povedať, ako sa volalo, keď už neexistuje? Neexistuje, môžeme. No, tak volá sa Rádio Naj, kde sme sa stretli aj my dvaja vtedy, ale tam som sa nedostal ani tak ako k moderovaniu. No raz som tam moderoval s Chínom pesničky na želanie, že som si to tak vyskúšal. Dodnes mám tú nahrávku, je to hrozné, čo sa mňa týka, ale väčšinou som tam mal na starosti reklamy a písal som reklamy, nahrával som reklamy, takže
Toto bola taká prvá skúsenosť. Potom ja som pracoval v poisťovni na Družbe. Potom som pracoval v jednej banke v centrále v Bratislave a potom zasa prišla ďalšia televízia, lokálna, ktorá už neexistuje. Zaujímavé, že kam prídem, to prestane existovať. Televízia Nové mesto Bratislava a potom už to išlo. Dostal som sa do rádia, ktoré bolo prvé súkromné na Slovensku. To existuje, tam som robil dopravný servis. Potom do Nitry, do regionálneho rádia. To bolo asi také najlepšie, čo sa týka skúsenosti. Bol to taký dobrý odrazový mostík. Až som teraz zakotvil, už sú to 2 roky, v jednom treťom komerčnom, najpočúvanejšom rádiu. Je to také príjemné rádio a tam robím rannú show s kolegyňou Táňou Šúrovou od 6. do 10. Vedel si už v takom rannom veku, čo chceš vôbec robiť? Ja som mal takú predstavu o sebe, že buď budem robiť niečo v súvislosti s médiami a keď sa to nepodarí, tak mňa potom bavili kancelárske práce. Takže preto som si vyskúšal aj to. Ale keď som bol malý, tak napriek tomu, ako som spomínal, že som bol taký hanblivý, tak nemal som problém niekde vystúpiť, možno niečo povedať alebo možno zaspievať, zatancovať. Dokonca som chcel byť aj herec. Raz som išiel do ľudovej umeleckej školy Vyššej mestskej veže. Určite mnohí poznajú, tak tam pani učiteľka mi povedala, aby som sa hádal s jedným chlapcom o to, kto pôjde kúpiť mlieko. Samozrejme, že ja nie som hádavý typ, tak som zostal ticho. Ale vôbec to nebolo preto, že by som nebol hádavý typ, ale preto, že som sa hanbil. Takže herectvo to vôbec to ma obišlo, ale už od malička tam boli možno také sklony k tomu. Si pamätám, že ako trojročný už som mal taký malý mikrofón a každý rok na Vianoce som musel dostať ďalší, lebo som ho vždy pokazil. Takže nejaké tie také náznaky tam toho boli, aj potom, keď prišla Stužková, tak som moderoval Stužkovú. Takisto, keď si to dnes pozriem, si poviem, že už by to mohlo byť inak urobené. Takže boli tam takéto náznaky toho, že by som sa mohol tomu venovať. Takže predurčený si na to istým spôsobom bol. Ty si spomínal Rádio Naj ako tie úplne prvé začiatky. Bol niekto v tých tvojich začiatkoch z Trnavy, kto ťa nejakým spôsobom ťahal, posúval, možno usmerňoval, inšpiroval, alebo kto ti dal nejaký taký pohľad na to, že toto áno, toto nie, takto by som to chcel v budúcnosti robiť? Nespomínam si na nejakú konkrétnu osobu, ktorá by ma v tomto nejako posúvala. Ja vždy som si tak povediac keby odkúkával od tých skúsených moderátorov, že čo robia, ako sa to robí. A ja si myslím, že keď už to máš tak možno v sebe, tak už to len tak buduješ a zlepšuješ sa v tom a teda povedzme učíš sa na vlastných chybách. Ale konkrétne nejaké meno, tak to si nepamätám, že by mi niekto pomáhal. Boli medzi tými chybami aj záležitosti týkajúce sa nárečia? Tie mám stále, tie mám dodnes. Vždy mám nejaké problémy s tým, že mi to tak trošku ujde aj véteri, ale náramne sa na tom zabávajú. Napríklad poviem meko tam, kde netreba. Napríklad Aňo, už sa mi podarilo povedať ňos, potom zase na druhej strane som povedal kontaktujte. Takže s týmto mám občas trošku problém. A tak snáď mi to odpustia. Ale na druhej strane niektorí ľudia sa čudujú, tí, čo sú z Trnavy, že dokážem prepínať z tej trnavčiny do spisovnej slovenčiny, teda aspoň sa snažím. Máš nejaké obľúbené trnavské slovo, s ktorým máš možno aj problém ho nepoužiť, furt a chill a podobne? No samozrejme, že mám. Ja keď niekomu hovorím po trnavsky, tak má pocit, že či to je vôbec trnavčina, alebo už je to nejaká taká dedzinčina, alebo čo. Tak ja používam takto bežne také slová ako dzíta, alebo v pondzeli, ve stredu, dojdzi ke mne. Alebo takto. Alebo dosci, lesci, choda. To sú také moje obľúbené slova. No to či vieš, čo to znamená? To musíš preložiť aj mne, ja nie som rodená Trnavčanka. Dosci znamená, že ešte že. Dosci, že si ma sem pozvala. Alebo lesci, ak. To ja používam v takej súvislosti. A ešte, aké to bolo? Choda. Choda. Trebars. Poďme choda na námestie. Tak možno by stalo za úvahu a za zmienku navrhnúť vedeniu, že odmoderuješ možno nejaký ten blok v Trnavčine a budeme šíriť trnavské nárečie aj ďalej. Ale zasa tu musím povedať, že keď je predo mnou kamera, alebo teda mám mikrofón, tak mi to tak prirodzene nejde, tá Trnavčina, ako zasa tá spisovná slovenčina naopak. Trebárs nebudem sa s rodičmi, alebo teda s babkou, keď som mal rozprávať teda spisovne po slovensky, lebo to by bolo také zvláštne. Takže ja sa tak prispôsobujem ľuďom. Ty si tu spomenul viacero miest, v ktorých si pôsobil, bola tam spomínaná Nitra, Bratislava a tak ďalej. Čo ťa ale nútilo, alebo donútilo, alebo inšpirovalo, motivovalo ostať v tom rodnom meste? Neuvažoval si, že kvôli tej práci zmeníš aj miesto, kde budeš žiť? Vzhľadom na to, že ja pracujem v rádiu len ráno, tak si neviem predstaviť, čo by som tam robil celý deň. A
Mesto Bratislava ja považujem len za mesto, ktoré mi ako prináša pracovné možnosti a neviem si predstaviť, že by som tam býval. Ja už tu v rámci Trnavy som sa osamostatnil, mám teda s priateľkou svoj vlastný byt, takže nevidím dôvod ísť do Bratislavy. A tam je to celé také porozťahované, tá Bratislava. Niekedy niektorí kolegovia prídu neskôr v rámci Bratislavy do práce ako ja z Trnavy a zasa je to, čo by kameňom dohodil, čo sa Trnavy týka, takže ja som tu zvyknutý, mám tu svoju rodinu, mám tu kamarátov a možno v tej Bratislave, keby bývam, tak sa cítim ako v cudzom meste. Čo ti na tej Trnave tak najviac vyhovuje? Samozrejme, okrem tých ľudia robia to mesto, ale možno na charaktere toho mesta, na veľkosti a podobne. Všetko je tu blízko. Kamkoľvek nemusíš sa presúvať stále autom, môžeš sa prejsť pešo a možno to je na tom také to že všetko tu máš tak povedať po ruke, alebo pod nosom, by sa dalo povedať. Zvyknú ti do rádia telefonovať posluchači aj z Trnavy? Určite zvyknú, ale zvykneš sa priznať, že si Trnavčan? No, jasné, áno. Raz bola taká poslucháčka, z ktorej som to vycítil, ako rozprávala. Že bol tam taký ten akcent trnavský, tak som sa opýtal, že či je Trnavy, že áno, tak aj ja som, tak som sa hneď opýtal, z ktorej časti. A ešte raz nám do rádia na Facebook písala jedna moja kolegyňa z poisťovne, ale ja som nevedel, že to je ona. My máme v rádiu ráno produkčnú, ktorá teda rieši poslucháčov a diktuje telefónne čísla, my im voláme. A ako to zdvihla, tak ona sa predstavila priezviskom a ja, že Ježiš, to si ty? Takže hneď sme vedeli, že teda sa ozvala aj takto z Trnavy. Volajú ľudia aj z Trnavy a sa pýtala, či sa priznám, tak áno, určite. Priznáš sa aj na ulici, alebo oslovujú ťa aj na ulici, vzhľadom na to, že možno ťa osobne poznajú, možno na základe toho, že spoznali hlas, keď si pýtal niekde zmrzlinu? To sa mi nestáva, že by ma nejako spoznali na ulici. Podľa hlasu, ja neviem, ľudia veľa pozerajú trnavskú televíziu, tak možno tam, ale tak nikto ma nejako takto nezastavil, že by... Vlastne áno, raz sa mi stalo na Zmrzline, som bol s kolegynkou, tak ju spoznali z jedného seriálu a že vy ste z trnavskej televízie, že áno, tak sa s nami odfotila. A to je také zvláštne, taká sranda, dobre. Takže pomaličky rozdávaš už aj podpis karty. Áno, mám tu podpis karty, keď máš záujem. To si dohodneme určite po vysielaní, poďme ale ďalej. Z Trnavy vzýšlo množstvo hudobných kapiel a tá práca v rádiu je aj o hudbe. Máš z tých trnavských kapiel nejakú obľúbenú alebo nejakú takú, ku ktorej viac inklinuješ? Obľúbenú asi ani veľmi nie, ale registrujem hudobníkov, ktorých máme v Trnave. Bol som už na koncertoch Trnaváka Roba Opatovského, takisto Bystríka spolu s Robom Papom, alebo aj na koncerte Dominiky Mirgovej. Takže týchto ako tak evidujem, sledujem aj ich tvorbu, aj sa občas teda objavím na ich koncerte, keď niekde vystupujú. Ale že by som mal nejakú obľúbenú úplne, že top, tak to nie. Práca moderátora je spojená aj s tými kultúrnymi podujatiami, koncerty sú možno jednými z nich. Čo ale iné akcie a aktivity, ktoré sa konajú v Trnave, zvykneš navštíviť? Trnavský jarmok, ja neviem, vianočné trhy, festivaly, ktoré sa tu zvyknú konať? Čo sa týka týchto udalostí v rámci Trnavy, tak najbližšie je mi práve Trnavský jarmok. To som ešte začias školských vnímal, takže ja ešte máme ten jarmok v Trnave, ešte sa neučíme. Že to bolo také, sa to potom prehúplo už do toho školského roka, toho naozajstného. Takže Trnavský jarmok, na ten sa každý rok teším. Teraz, keď som už tu v centre bývam, tak to mám naozaj ako na dlani. Všetok ten rúch okolo a toľko ľudí, ale nejako mi to neprekáža, takže trávime od štvrtka v podstate až do tej nedele čas na Trnavskom jarmoku a potom sledujem aj akcie, ktoré sa konajú cez leto. A vianočné trhy takisto. Priznám sa, že tam nechodím veľmi často, predsa len je tam chladno a čo tam stáť. Takže vždy sa napríklad stretneme na vianočných trhoch, niečo si dáme a ideme inde. V MTT moderuješ Trnavský magazín, odtiaľ ťa možno naši diváci poznajú. Je to spravodajstvo. Čo možno z diania Trnavy ťa tak najviac zaujíma v rámci toho spravodajstva? Ono asi z každého rožku trošku, aj predsa len, čo možno ľudí trápi v tých lokalitách, kde bývajú. Takisto si rád pozriem aj, čo sa deje v súvislosti s kultúrou. Možno toho športu menej, ale predsa len si to pozriem, lebo nikdy nevieš, koho kde uvidíš. Že tam je ten známy, tam bol ten, potom im hovorím, či sa videl, nevidel. Takže asi, čo sa týka toho diania, tak z každého niečo. Určite. Je možno niečo, čo ti robí takú vrásku na čele, keď sleduješ ten život v Trnave? Čo sa ti možno nepáči, čo by si možno zmenil, čo by si riešil inak, alebo kde si povieš, tak toto nie je celkom tak podľa mojich predstav? Nad týmto sa ja až tak veľmi nezamýšľam. Ja som človek taký väčšine spokojný, takže
To je možno na hlbšie zamyslenie, keby som chcel, niečo, čo mi robí vrásky na čele. Alebo možno inak, máš tu Trnavy. dostatok príležitostí, či už pracovne sa vyžiť, kultúrne sa vyžiť, spoločensky sa vyžiť, A toto je to. športovo? Pracovných príležitostí paradoxne nie. V Trnave som možno robil jednu vec, nejakú akciu, ale zväčša som buď v Bratislave, alebo v Nitre napríklad, tam sa objavujem. Ale a čo sa týka toho kultúrneho vyžitia, tak keď som bol mladší, tak vždy na diskotéke, na Oldieske, na Rybníkovej ulici, tam sme sa všetci stretávali v tom danom diskoklube. Ja mám rád plesy, takže nejaké plesy tu v rámci Trnavy absolvujem. Takže čo sa týka toho kultúrneho vyžitia ako takého, že ja sa idem niekam baviť, tak áno, ale čo sa týka pracovných, možno moderátorských príležitostí, konkrétne čo sa týka mojej osoby, tak to veľmi nie. Ty si spomínal priateľku, spomínal si, že ste si našli spoločné bývanie, plánujete rodinu? Áno. A vieš si predstaviť rodinu a svoje deti vychovávať tu? A prečo nie? A inak, vieš si ich predstaviť vychovávať v inom meste? To si neviem predstaviť, lebo ja sám seba si neviem predstaviť v inom meste. Ako som spomínal, cítil by som sa tam tak, ako, že som tam cudzí, že tam nejakým spôsobom nepatrím. Ale myslím si, že vychovávať deti v Trnave vôbec nie je zlé. A v podstate mňa vychovávala Trnava svojím spôsobom a myslím si, že to nie je až také zlé. Čo pre teba robí Trnavu Trnavou? Máš nejakú symboliku, alebo je tu niečo, je tu nejaká dominanta pre teba, ktorá keď sa vysloví, tak si automaticky povieš, tak toto je Trnava? Je to jednoznačne mestská väža. Tu už keď vidíš z diaľky alebo objaví sa nejaká fotka na Facebooku, tak to si poviem, že áno, toto je Trnava. A potom ešte je to aj ľudovo povedané, hrubý kostol, tak lebo tam mám všetky sviatosti zase, tak mi je blízky týmto smerom, ale asi je to najviac tá Trnavská mestská väža, kam chodím každý jarmok, vždy si vyšlapem tie schody a idem sa tam hore pozrieť. V rámci jarmoku to mám takú tradíciu. Takže mestská väža a veľmi rád si pozerám aj také archívne fotky, čo sa týka Trnavy 90. 80. roky, to mi je také najbližšie a potom tak porovnávam, že aj tak to vtedy vyzeralo. A to ma baví aj takto archív si pozerať. Mestská väža je možno jedna z tých, ktorá je pre teba miestom, kam chodíš, ktorá je pre teba dominantou. Máš to ale nejaké iné obľúbené miesta, keď máš chvíľu čas, keď nemáš prácu a keď si môžeš ísť niekam oddychnúť. Je tu niečo, čo je pre teba srdcu blízke, kam si vyslovene špeciálne zájdeš, lebo vieš, že tamto máš rád, tam si oddychneš? Už niekoľko mesiacov máme v Trnave nové nákupné centrum, v rámci ktorého aj jedno nové fitko. Takže tam trávim čas. Je to pre mňa možno taký oddych, taký aktívny oddych, takže tam rád chodím, keď mám čas. A inak väčšinou času trávim doma. Už som taký starý, že už sa mi veľmi nechce ísť do ulic, ale predsa len občas, keď sa nájde ten čas, tak vybehneme niekam do baru si sadnúť. Už tých diskoték je pomenej. Kedysi, možno pred 10 rokmi, sme každý piatok chodili do jedného obľúbeného baru. Stačilo mi 100 korún a ešte 20 korún som priniesol domov. Takže takto som bol schopný niekedy tráviť každý piatok na diskotéke do takej 4:00 rána. No, v každom prípade nie si vôbec starý, aby sme to uviedli na pravú mieru. Čo ti za tých tvojich 30 rokov dala Trnava, ak by si to mal zhodnotiť? To bude možno také klišé, ale tak predsa len dala mi rodinu, dala mi priateľku, dala mi pracovné príležitosti, aspoň v tých začiatkoch a samozrejme aj vzdelanie. A verím, že ja dám Trnave nejakých ďalších Trnavčanov, možno moderátorov, možno sa budú uberať iným smerom, to neviem, to je ešte teda vysoko vo hviezdach. A najlepšie možno, keby to boli chlapci, aby sme udržali rod. Máš doma možno nejaký spomienkový predmet alebo niečo, čo ti vyslovene pripomína Trnavu? Niektorí ľudia majú či už obľúbenú fotografiu, alebo ja neviem, nejakú sošku z jarmoku, niečo, čo si povieš, toto je moje, toto je trnavské. A ak by som kamkoľvek šiel, tak keby som mal toto so sebou, vždy cítim tú moju Trnavu? Teraz rozmýšľam, že čo ja mám doma. Človek, keď sa sťahoval, tak možno všeličo postrácal, ale nepamätám si, že by som si možno niečo... Možno určite sa nájdú nejaké pohľadnice Trnavy, možno aj teda nejaké staré, ako som spomínal, že si ich rád pozriem, lebo sú staré a zaujíma ma, ako to bolo vtedy. Ale že by som mal možno nejakú sošku, to myslím si, že u mňa sa nenájde. Určite množstvo spomienok a množstvo fotografií?
No, z tých spomienok mám v sebe, by sa dalo povedať, tie fotky, nejaké by sme vyhrabali doma. Ty si povedal, že Trnave by si chcel dať množstvo malých, alebo viacero malých Trnavčanov a vychovať z nich lokál patriotov, ale aj niečo možno z profesného hľadiska, nejaký taký zámer alebo niečo, čo by si chcel dosiahnuť v súvislosti s Trnavou? Možno keby sa mi podarilo dostať sa v rámci mojej práce vyššie, tak by som bol rád, keby tí ostatní ľudia, obyvatelia povedali, že sú možno hrdí na mňa, že ja som ten, ktorý je úspešný a je z Trnavy. Takže aby ma možno po tejto stránke ľudia takto vnímali. Určite sa ti aj sníva o Trnave, že? No, sníva. A máš s Trnavou nejaký nesplnený sen? Ale to sú skôr také sny, také zvláštne. To asi by nebolo vhodné hovoriť. Ale nesplnený sen, no ja by som to možno povedal tak, že všetky sny v súvislosti s Trnavou sa mi už splnili. Čo by si teda na záver svojim rodákom z Trnavy a našim divákom zaželal? Rodákom z Trnavy a teda aj divákom Mestskej televízie Trnava želám, aby neodchádzali z tohto mesta natrvalo. Možno, čo sa týka pracovných príležitostí, tak je to bežné, že teda ľudia odchádzajú do Bratislavy, do iných miest, ale vždy sa vracajú sem do Trnavy a mali by sme byť hrdí na to, že žijeme v takomto peknom historickom meste. Ďakujeme za rozhovor. A ja ďakujem. Sledovali ste reláciu Mám Trnavu rád s Lukášom Pinčekom. Ak vás naše rozprávanie zaujalo, zapnite si nás aj na budúce. Dovidenia.